privítanie. Chcem sa v prvom rade pochváliť, teda, že vás uistí, že rozprávate so správnym partnerom. Práve sme tento týždeň dostali ocenenie Smart City Solution, Best Smart City Solution tu v regióne. Takže skúsime vám o ňom trochu porozprávať, lebo ako chodíme po Slovensku, po mestách a obciach, tak najväčší problém paradoxne, okrem peňazí, tomu sa tiež dostanem, je to, že ľudia v teréne nemajú čas a ani priestor skúmať takéto nové veci, takže sa snažíme my ísť za nimi a priniesť ich vlastne do terénu a preto sme sa podeli, ako to iné mesta a obce dnes už robia. Predtým, než skočíme na tú samotnú našu tému, chcem sa iba tak spýtať, že či to funguje aj tu v sále, tak ako na väčšine Slovenska. Gmail asi poznáte ako aplikáciu. Predpokladám, že každý z vás ho má ako súkromný e-mail alebo e-mailového klienta, alebo väčšina z vás je tomu tak, alebo je tu niekto, kto nevie, čo je Gmail, alebo ho nepoužíva. Super, ale viete čo? Výborné. Dobre, čiže tam, ako Gmail je skvelá vec, väčšina z nás ho má zadarmo ako súkromný e-mail, okrem ľudí, ktorí tomu rozumejú a majú niečo iné. Kde vlastne platíte poskytovaním dát a konzumovanom reklamou a všetko dobrovoľne a bez obav. Zatiaľ nebol nejaký vážnejší incident, zatiaľ ľudia nejako vážnejšie neprotestujú. Mapy, Google mapy, poznáte, používate na vyhľadávanie? Na navigáciu? Ako, OK, čiže aj mapy je podobná story. Sú zadarmo, sú na desktope, sú v mobile. Neviem, má niekto pocit krivdy, že vás Google Incorporated alebo Google Company nejakým spôsobom o niečo pripravila alebo ublížila vám? OK, možno pán vzadu, keď ste Gmail prestali používať, čestne povedať, dobre. Takže asi tiež nie. Prečo o tom rozprávam? Radšej tí, čo máte ten Google mapy, aby ste sa trochu vyvedli z toho sladkého, nič nevedomia. Menej ľudí už pozná v Google mapách funkčnosť vaša časová os alebo your timeline. Toto je moja časová os z 23. septembra a vidíte, že Google celkom presne vie identifikovať lokality, kde som bol. Bol som v onkologickom ústave alebo vláda s deťmi, čiže nič vážne. Bol som v nejakom hoteli, bol som v Poluse, toto asi slabšie vidno, bol som v nákupnom centre, bol som na nejakej dráhe s deťmi a vidíte, že je vidno, ktoré miesta som navštívil, do ktorých časov, ako som sa premiesňoval. Pak si skontrolujte svoju aplikáciu Google Mapy, je tam taká položka v menu, že časová os. Aby ste teda vedeli, či to aj na vás dobre funguje. Asi bude. Je to dôležité preto, že Google to nerobí nejako preto, že by chcel pomáhať svetu úplne. Je to ich business model a asi ťažko vy, keď riadíte mesto alebo obec, by ste chceli od nich tieto dáta pre svoju vlastnú potrebu. To znamená, keby ste sa chceli dozvedieť, koľko ľudí bolo včera na Vinobrani, aktuálna téma, alebo pochopiť mestskú autobusovú dopravu, že či chodí správnym spôsobom, ako sa ľudia vlastne premiesňujú. To znamená, že keby ste do Google zavolali Googleka, možno tu na Slovensku, možno mimo, asi ťažko by ste ich dostali. Nám sa podarilo niečo iné, veríme, že tie dáta sú veľmi cenné, keďže sa tu bavíme stále o investíciách miliónov, 10 miliónov eur, tak máme za to, že predtým, než si takú investíciu odklepnem, by som mohol trochu pochopiť svoj aktuálny stav. To znamená zistiť, ako to dnes je. Na to sme dali dokopy Slovak Telekom, Orange a OBA, ako našich partnerov. A bezpečne dáta od takmer 3 miliónov Slovákov sú zrazu vo vašich rukách. Znamená, že tieto dáta, na ktoré sa pozeráte, samozrejme nie za Petra Kuseka, ale za anonymizovanú agregovanú vzorku 2,7 milióna ľudí, zrazu viete použiť presne na tieto use case. To znamená populačnú analytiku, viete zistiť, kto kde býva, kde sa presúva, čo sa týka vašich občanov, kto iba transferuje, kam chodí pracovať, či cestuje do zahraničia a podobne. A viete ich použiť nielen na zistenie týchto skutočností, ale aj na cieľový marketing. To znamená, keď na tých ľudí ešte dnes nemáte kontakt, nie je nič jednoduchšie, ako sa na ňu obrátiť. Takže teraz si predstavte, že to isté, čo sme sa na to pozerali, máte v rukách. Nie je tu žiadna novinka, je tu zhruba 2,5 roka, čo táto služba vlastne existuje. A je k dispozícii primárne, alebo bola k dispozícii primárne komerčnému sektoru, áno, to je bez peňazí, kde 1700 firiem už používa, ale prvé lastovičky od minulého roka, keď sme sa tomu začali venovať, sú aj mimo komerčného sektora. Takže tomu sa dostaneme za chvíľočku. A teda, keď teraz premýšľate, ako je to možné, ako to funguje, je to veľmi jednoduché v rámci siete, telekomunikačnej siete, mobilnej siete, existujú stanice, s ktorými váš telefón komunikuje, a môže to byť stará rozheganá Nokia, mami, alebo detský telefón, dieťate, ktoré nemá mobilný internet, netreba žiadnu aplikáciu, GPS, nič, stačí ma zapnúť
telefón prihlásený v sieti. Od toho okamihu vaše dáta slúžia dobrej veci, samozrejme bez nejakých obáv, lebo všetky súkromné informácie, kontakty a tak ďalej sú odrezané a ste spojení s podobnými ľuďmi. Čiže Petra Fuseka tam, to som ja, tam nenájdete, ale nájdete tam muža vo veku do 40 rokov s takým a s takým vzdelaním a podobne. Čiže sú tie dáta bezpečné a súčasne sú k dispozícii pre vašu dobrú vec. Najlepšie na tom celom je, že to samo netreba nikam chodiť, nikoho si volať, netreba si dohadovať schôdky, stretnutia, faktúry. Operátori to poskytujú, vlastne určite máte každý v obci svoj kontrakt so svojím operátorom, čiže viete to zaradiť pod existujúce vzťahy komerčné a je to vlastne na webe. Čiže tak, ako keď si pozriete Google mapy, takisto pracujete s market lokátorom. Na spolu si nájdete potom aj nejaké informácie o ňom, viete sa tam potom aj zaregistrovať a bezplatne služby istý čas a isté služby využívať. A viete to dať ľuďom u vás na úrade, aby s tým vedeli pracovať vždy, keď budete tie informácie o svojich obyvateľoch, populačnú analytiku potrebovať. Alebo ich potrebujete osloviť, niečo vážne sa stalo, je výpadok a vy chcete povedať, kedy skončí. Alebo chcete jednoducho pozvať na kultúrne podujatie, ktoré ste vlastne spravili. Čo všetko sa tým dá spraviť? Ja to len preletím, lebo to je dôležitejšie. Si potom pozrieš, že čo iní už konkrétne v tom robili a ja tam mám cez nejaké slova ľudí, s ktorými spolupracujeme, nejakých pár príkladov. Chcete zistiť, kto k vám do okresu chodí, z ktorých spádových oblastí, koľko ľudí, ktorými cestami, aký je profil tých ľudí, ktorí sa tam nachádzajú, čo sa týka veku, pohlavia a podobne. Lebo zaznelo to tu, že keď budete plánovať otvoriť tú školku, tú Poprad. Tak vlastne dôležité pochopiť nielen súčasnú demografiu, ale hlavne aj jej vývoj a jej vývoj podľa reálnych a aktuálnych dát. To znamená, my vieme povedať, koľko ľudí naozaj túto noc prenocovalo na tom mieste, koľko ľudí tam došlo ráno na týždňovku, alebo iba čisto dochádza na jeden deň a podobne. Keď niekto potrebuje komplexnejšie analýzy, nejaké impact analýzy, že ide sa niečo meniť a treba vlastne sledovať vývoj v čase, treba sledovať nejaké trendy, treba nejako jemnejšie to rozdeliť, tak robíme aj custom analýzy, to znamená, to sme robili pre výstavisko Nitra, to ešte stále beží, ale opäť to je iba komerčný subjekt, ale to nie je problém, ktorý je pre mesto Nitra. Nie je problém rovnako sa pozrieť aj na nejakú real-time analytiku, to znamená hlavne, keď sa bavíme o Amber Alerts, čo sú vlastne v prípade pohromy notifikácie ľudí na okolo, alebo naopak v prípade nejaké dôležité analýzy, podujatia a podobne, tak je možné sa pozrieť aj na výskyt ľudí v reálnom čase, ak je to pre ten case dôležité. Snažíme sa, aby sa tá informácia dostala do sveta, že niečo takéto máte, vy ako mesta, obce alebo aj štát v dispozícii, tým, že podľa mňa je veľmi dôležité, aby bežní ľudia tomu rozumeli. To znamená, aby sme prezentovali fakty, ktoré bežný človek nevie pochopiť alebo uchopiť, skôr povedané, alebo ho vôbec aj nezaujíma, že by to čítal. Tak sa snažíme, potom môžete si pozrieť, sú tam viaceré príklady na analýzy.marketlokator.sk, ako sme analyzovali pohyby ľudí po Slovensku napríklad počas Veľkej noci. Čiže veľmi podobné a ľudí to zaujíma. Vedím, že ľudia pochopia potom zrazu, keď im začnete rozprávať, kde má byť parkovisko, alebo ako o tom uvažujete vy, kde má stať, aká zóna, alebo riešená byť doprava. K tomu pochopia lepšie, keď im to vizualizujete, alebo poviete na hard datách. To znamená, nie, že robili sme prieskum na vzorke 100 tisíc, 500 ľudí nie. Pozrieme sa na všetky SIM karty v regióne a takto to vychádza. To sú fakty, ktoré už ťažko niekto subjektívne rozstrieľa. Nie je problém zriadiť aj komunikáciu s vašimi ľuďmi v meste, napríklad Poznám to robí. Má veľmi peknú iniciatívu, že zodpovedný sused. To je o tom, že som v regióne a chcem regionálne miestne informácie. Tu konkrétne to je také vtipnejšie, lebo vlastne tam Poznám asi tu fabrika pri Bratislave, raz za čas horí, alebo teda pomyselne horí, dymy sa strieľa, svieti a tak ďalej. A iniciatívny dôchodcovia zopre volajú asi, čo tam mám. Takže vlastne Slovnaft pochopil, že treba ich asi vopred informovať, že je to pod kontrolou, nie je to nehoda, všetko je v poriadku. Tak vlastne ľudí zopria umožňuje zapojiť sa do zodpovedného občana, do zodpovedného suseda, kde vlastne im posielala tesne pred takouto udalosťou upokojujúcu informáciu, kedy to nastane, čo sa deje, žiadna panika a merajú to počtom tých zásahov a volaní ľudových. Takže vy to viete zasa použiť, že vlastne ľudia z okolia, ktorí konzumujú služby vášho mesta alebo obce, sa veľmi jednoducho vedia nahlásiť do systému, odkiaľ vedia odoberať novinky, ktoré vy chystáte, ale to môže byť kultúra, deti, šport, doprava,
čokoľvek, ako prezentové informácie a podobne. Keď to možno zmením, keď si to budete brať domov, možno to ale tak, tak tu sú tie také najzákladnejšie ako keby oblasti, ktorých my uvažujeme. My znamená, že na Slovensku, paradoxne v Čechách ešte nie je tak ďaleko, pozeráme sa inde do sveta, či na západ, alebo aj na východ, napríklad do Saudskej Arábie aktuálne, kde vlastne riešime pre miestne kráľovstvo, 50 miliónová krajina, projekt pre publiku. A oni vlastne nič nerobia, oni potrebujú napríklad naplánovať cestu do Meky. Alebo vy potrebujete naplánovať čokoľvek iné a nie je nič užitočnejšie, ako má ten insight, ako to vyzeralo minulý rok, ako to vyzerá bez niečo spraviť. Čiže to sú vlastne geolokácie, čo sa týka plánovania obecnej infraštruktúry, doprava, cestovanie, urbanizmus ako taký. City marketing je dôležitý, lebo mnohokrát chcete jednak o pozitívnych veciach hovoriť, čo ste urobili, ale aj upozorniť ľudí, ktorí tam žijú, konzumujú vaše služby a nie sú prihlásení na trvalý pobyt, že sa to deje a že vám chýbajú prostriedky a oni proste konzumujú vlastne služby, ktoré vy poskytujete a neprispievajú do spoločného mesta. Čiže to je vlastne nejaký príklad komunikácie spätnej väzby prieskumov v rámci city marketingu. Výstrahy oznámy, ok, my nemáme hurikány, nemáme zemetrasenia, chvála Bohu zatiaľ, ale máme povodne, máme výpadky, máme zápchy. Keď vypadne elektrika celoplošne, zatiaľ to nerobia ani vlastne poskytovateľia, teda elektrické energie alebo teda distribútory. Zatiaľ to nerobia ani miestna správa, každá najviac zaujíma, kedy to zasa nabehne, čo sa stalo a podobne. Čiže nič nie je jednoduchšie, ľahké si vyrezať štvorec, zasiahnuť a poslať tým ľuďom informáciu. To, že to nie je len teória, tak nám ukazujú viaceré príklady jednak zo štátnej správy, jednak z komunálnej sféry, jednak zo školstva, možno za všetky. Aktuálne realizujeme prieskum turistov, ktorí prichádzajú na Slovensko, alebo sa uchádzame na jeho analýzu, tak verím, že to dobre dopadne, na ministerstve dopravy. Čiže sú tu už prvé ako keby lastovičky, že tie dáta existujú, dajú sa použiť. Máme debatu intenzívnu so štatistickým úradom, kde veríme v to, že nech dáta, ktoré štatistický úrad má, vieme doplniť o ďalšie dáta zo SIM kariet, mobilných operátorov. Tu na Slovensku tá situácia je unikátna v tom, že sa dohodli tí operátori, alebo teda hneď sme to zmanéžovali, že sme sa dohodli všetci. Nikde vo svete to nie je. V Británii sa dohodli nejakí väčší hráči, ale tiež nie všetci. My máme vlastne gro trhu pokrytého, už rokujeme aj so štvrtým operátorom, ale vlastne tým pádom vieme povedať to, že máme dáta od trhu, čo je unikátne a pomáhajú nám to šíriť do sveta potom vlastne aj akademici. Čiže viete potom zrazu sa otvárať možnosti a viete skúmať migrovanie ľudí, viete skúmať, kde sociálne slabšie skupiny im chýba nakupovanie, doprava a podobne. Takže vlastne s prírodovedeckou fakultou máme teraz dva bežiace projekty a tieto dáta sú tam použité. Ale poďme späť k vám, alebo trochu nižšie. Buď ak nejaká otázka, to nie je problém. Máme dva nejaké príklady zase zo samosprávnych a z krajských miest. Na Bratislavskom samosprávnom kraji sme debatovali veľmi zaujímavú tému. Okrem teda toho, čo debatujeme s každým, že VUC voľby, čo sa s tým dá robiť, tak debatujeme hlavne to napríklad, že taká služba občanom je, že častokrát nevedia, tá volebná účasť je nízka z rôznych dôvodov, ale jedna z nich bol identifikovaný. Nevedia, kde najbližšie, ale kde sú zapísaní, do ktorej volebnej miestnosti, ako je otvorená. To je len taká hlúpa informácia, že deň ráno volie, znovu upozorniť, že sú voľby, príde sem v tomto čase a tak ďalej. Ďalší príklad veľmi dobrý je, že koľko je vlastne používateľov Bratislavy. Ďakujem za to antre ohľade tej Bratislavy. Áno, merali sme počet SIM kariet, ktoré tu bolo vidno. Nehovoríme, že to číslo je svätý grál, hovoríme o tom, že vieme sa pozerať na to, kedy, kto, kde sa nachádza. A potom odpovedať na otázky, čo sme riešili s Bratislavou, s magistrátom, kto využíva cesty, kedy ich využíva, kto využíva parkovanie, kto využíva inú infraštruktúru vlastne mesta. Poďme si tých ľudí nájsť, merať, poďme sa možno aj s nimi baviť, poďme s nimi komunikovať. Možno taký úplne najbližší príklad. Jeden z pionierov bol pán primátor z Levíc, Mišak, kde vlastne jeho napadlo to, a to bola taká odvážna myšlienka, zatiaľ sme nezrealizovali, že nájde všetkých ľudí takých, ktorým zváža odpad v meste a nie je tam dostatok ľudí nahlásených na trvalý pobyt. To znamená, on už vie podľa vyprodukovaného odpadu, že je ich tam o mnoho viac ich je nahlásených a ich slušne upozorní, že teda zredukuje odváženie toho odpadu, ak by sa nenahlásil láskavo, lebo proste oni vyvolávajú tie náklady, ktoré dnes znáša mesto alebo niekto iný. Alebo z jeden z príkladov, alebo v Piešťanoch, aktuálne, idú optimalizovať autobusovú dopravu. A
aj to sa mi napadlo, a keď som debatoval s pánom Skrapatým, prednostom miestneho úradu v Piešťanoch, tak povedal, že oni netušil, že operátori by takéto dáta a jedna mali, a dva, že by boli ochotní ako keby zdieľať, a tri, že by ich vedeli použiť na budovanie vlastne, alebo na analýzu, že idem prerobiť autobusovú dopravu, tak sa pozriem aj inak, ako len podľa nácvikami do listkov, že odkiaľ kam sa ľudia presúvajú, lebo možno množstvo z nich nevyužívam moju dopravu verejnú, pretože proste nejde optimálne. Proste neviem z bodu A do bodu B ho v čase vybranom prepraviť a keď možno posuniem tú linku, zrazu zistím, že napriek tomu, že mala nízku využívanosť, majú teraz obrovskú alebo väčšiu. Takže to je také počiarov, že tie dáta tu sú a toto nie sú všetky tie príklady, čo sa s nimi robiť dá. Čiže keď vás čokoľvek napadne, my sme otvorení. Dnes je to trošku tak, že robili sme nejaké pilotné projekty, čiže tú fázu, kvázi success stories, máme to za sebou. Vieme ísť veľmi dole aj s cenou, vieme sa prispôsobiť v rámci vašich možností, čo sa týka verejného obstarávania, čiže nie je to úplne komerčná vec, ale čo chápeme, že keď sa pozeráme na Piešťany, tak rovnaký problém ako Piešťany má N iných miest. Keď sa pozeráme na Levice, úplne to isté, že nás trápi to, že tie dáta, a samozrejme pre tie mesta, okrem toho, že majú problémy, ktoré už riešil niekto iný a častokrát o nich nevedia. Tak druhý problém je, že častokrát sa riešia alebo opakujú tie isté cvičenia, nakupujú tie isté dáta, robia tie isté analýzy, namiesto toho, aby to niekto zobral globálne za Slovensko. To znamená, dohodol sa s operátormi, že toto je balík peňazí pre vás za dáta. Ja to zanalýzujem pre každú jedno mesto obec, tam, kde to bude vychádzať extrémne, tak to rovno aj s mestom obcom dorieši. Čiže urobiť to opačne, že áno, môžete, choďte za nami, za nás, lokátor, budeme len radi vybavovať vaše individuálne požiadavky na data, na analýzy, robíme to aj teraz, ale skôr vás chcem poprosiť, keď tu sedíme, že ak cítite aj nie, že by ste tieto dáta sa vám zišli a vedeli ste ich využiť niekde pri rozhodovaní sa o infraštruktúre, o doprave, o bývaní, tak proste potrebujeme vyvinúť váš tlak, že tie dáta sú niečo, čo potrebuje štát nakúpiť pre vás centrálne, aby ste vy nemuseli non-stop riešiť ich obstarávanie, no to nemuseli držať špecialistov, ktorí premýšľajú nad všetkými už vymyslenými ľudskými, ktoré proste stačí zreplikovať z iného mesta. Takže my nesedíme na stoličke na zadku a nečakáme. Škoda, že vlastne z úradu podpredsedu vlády nemáme teraz zástupcu, ale myslíme si, že to je to správne miesto, ktoré by to malo financovať. Myslíme si, že štatistický úrad je to miesto, odkiaľ vy dnes beriete dáta, alebo mali by ste brať, to je tá autorita v štáte, ktorá má to pečiatku, že to sú dáta, ktoré sa historicky zberali, zberajú sa správnym spôsobom. A my sme tým ľudí, ktorí máme nástroje, máme know-how zo sveta a vieme tie analýzy dodávať. A myslíme si, že by ten model mal byť taký, že tie dáta sú pre obce, školy, štát zdarma. To znamená, neplatí aj individuálne tí prijímatelia dáta, ale tak ako vo Fínsku, Estonsku či kdekoľvek inde sa financujú zo štátu a vy už s nich len benefitujete. Takže dúfame, že príde ten čas, keď nebudete musieť nakupovať, ale budete dostávať rovno aj s užitočnými radami. A prečo v kontextne Smart City? Si myslím, že každé to rozhodnutie o tom Smart City, nech to je čokoľvek, čo idete budovať, predchádza, že poznať ten súčasný stav, poznať ho z faktov. Proste nie len na základe prieskumov, názoru občanov a podobne, ale na základe reálnych dát. Dnes je tu nás tu veľa, sme z heterogénnych prostredí, takže vlastne máme špecializované webináre a blogy pre municipality, kde si viete bezplatne vlastne pozrieť, ako to robili inde. Prípadne ešte raz počiatkem zaregistrovať sa a získať nejaký prístup na vyskúšanie zdarma. Ďakujem za pozornosť.